Takže dnes si dáme tento pohľad. Stojím na Westminster Bridge. Pozeráme sa smerom na východ. Takto tečie Temža. Chvíľku na sever, potom to skrúti na východ. A oko je znova na červeno dnes. Kto vie, či je sa vždy takto? Možno aj áno. No dnes je trošku jasnejšie, takže lepšie rozoznáme, čo je kde. Tam akurát prichádza nejaký vlak po moste. Je to vidieť. Myslím, veľmi nie. No, prichádza na stanicu Charing Cross, ktorá je tam hneď za mostom. Nie je ju vidieť teraz. Tu je londýnske oko. Pozeráme sa teraz na juh. Temža priteká odtiaľ. Koko? Je to ohľadu plná slečna. A tu je, prosím, parlament. Aj s hodinami, znova si pozrieme presný čas. Presný čas. 5 hodín 8 minút. A keďže brány O2 Areny sa otvárajú o 6.30, tak máme dobrú hodinu, ani niečo na to, aby sme sa tam dostali v čas. Ja vám začínam mať vážne obavy, či mi ostane batéria na nejaké tie pesničky, ale verme, že áno, tak s okom v pozadí sa za mi a teraz lúčim. Možno sa zastavíme ešte na Canary Wharf, tam by to mohlo byť zaujímavé. Tak, parlament a dovidenia o chvíľu.